Ahojte. Hello. Toto nikto? Nečakal. Vítajte na našom podcastiku Šuškanda na hlas a bez hanby. To je prvá podskupina, čo bude, Áno, bude ich čo viac. budeme rozoberať. Máme veľa toho, čo povedať. Áno. Bez hanby. Bez hanby. A na hlas. Našou prvou témou dneska bude čo, Kvetka? Povedz nám. Dneska to bolo také, že sme sa rozhodovali, lebo máme strašne veľa Čo povedať. Áno. Musí to ísť von. Proste sme sa rozhodli, že musí to ísť proste von. Nemôže to Áno, ostať. takto. Deje sa veľa vecí vo svete a ja si myslím, že každého zaujíma náš názor. Iba náš. Áno, lebo, vieš, áno. Ale nebudeme tu vždycky, že samé. Budeme mať hostkov, áno. Ale to bude na neskôr, musíme začať pomaly. to bude také secret ešte zo začiatku. Ale budeme potrebovať niekoho, aby tu rozprúdil nejaké témy. Áno, trošku. lebo predsa nevieme všetko. My sme úplne dokonalé duo. Takže ona povie svoj názor aj s tým, čo vie a ja potom poviem, že ako to je. Lebo môj názor je vždycky pravdivý. Vždycky. Takže Kvetka, povedz nám, čo bude prvá téma. Prvá téma, čo to bude proste hneď výbuch. Všetkých zaujímajú muži. Všetkých zaujímajú podskupina mužov. Sure, yeah. Všetkých. Takže prečo sa o tom nebaviť? Prvou témou sme sa rozhodli, že aký máme názor na to, keď dievča chodí s mužom, ktorý je o 10 rokov starší ako ona. Koho je to chyba podľa teba? Ale ako chyba? Podľa mňa No, to je že dosť dobré. Ona akože prišla za ním, že bože, ty si hot, si starý, chcem ťa. Alebo on proste za ňou chodí, lebo má rád mladé. Nie, podľa mňa to... Ale bez piče, predstav si, že on má 18 a chodí s 8-ročným dieckom. Kamo, tak to nie je takto. Áno, ja to chápem, ale Ty si vieš, že máš... ja si to tak skúšam. Jaj, no ale keď sa na to pozrieš z takého hľadiska, že 18 a 28. OK, áno, Tak z to je takého iné. je to hľadiska aj v realite. To je iné. Ale aj tak je to nechutné. 10 rokov je strašne. Podľa mňa 10 rokov je pre mňa osobne, je 10 rokov, že maximum. Lebo to prežiješ za 10 rokov také Strašne veci. veľa a pre mňa je to maximum. No nie, ale zase uvedom si to, že Minimum. 40 a plus je Počúvaj, ja mám 10 brutálne. rokov navyše, tak je to moc mladé. Ježiš, ja to tu ukážem. Ja vám proste musím ja som si dneska, proste idem úplne, je to k téme, ale proste ja som si dneska napísala, že čo bude musieť mať môj budúci manžel. Normálne, že fakt, že od tých 10 rokov je pre mňa, že maximum. Preto ma to napadlo, že ja som si napríklad spísala, ja som si spravila normálne, že list, že čo, aby mal môj budúci manžel, lebo proste musíme si dať nejaké tie, ako sa to povie? Štandardy? Áno, musíme si nastaviť nejaké štandardy a všetky tieto veci. Prvú vec, čo som napísala je k tejto téme, že musí byť starší aspoň o 2 alebo o 3 roky. S tým súhlasím. Ja si myslím, že to všetci vieme, to už je aj dokázané. Nie, ale zase že keď muži si dozrievajú neskôr. Áno, presne. Že keď Takže si mladší ja majú o chápem. rok, tak ťa to trošku tak trie, že ten vekový rozdiel. Že oni majú tak podľa mňa mentálne 15-16. OK, dobre, nie. Pozri. 3. Lebo áno, s tým ja súhlasím. Muž musí byť vždycky starší, vždy to tak bolo. Ale ono to vždy tak bývalo, že muž je starší. A je to, akože ja to chápem a ja to podporujem, takže to súhlasím. Ale zase veľa mužov aj napríklad nechce o mladšie baby. Nie, lebo sa strašne tvária, že to je taký ten typ mužov, čo hovorí. Ale ja chcem takú, ktorá je na mojej úrovni, ktorá je dozretá. Však ale my sme dozreté v tvojom veku. My sme už dávno dozreli. Nikto nechce mladých mužov. Poznám nejakých ľudí, ktorí preferujú mladších a nie je to dobré. Nikdy to nedopadne dobre. Ale ja teraz to vyprávam, že ja som mala naposledy mladšieho. No, a že ale to bolo napíš. o rok. Akože nebolo, pre mňa... Skončilo to na piču. No áno. Akože pre mňa, ja som bola taká, že Ježiš, však to vedia podľa mňa úplne všetci, aký sme mali vzťah, ale podľa mňa pri tých mladších sa ti tak ukáže taká tá detská stránka a reálne sa môžeš cítiť sama sebou, že niektorí tí starší muži 23+, tak sú takí, že keď robíš také tie detské veci, tak sa na teba pozerajú, že či si normálna. Hej. Chápeš, že proste Ale to už je tých 10 rokov. No áno. Keď je to tých 2 až 3, akože ty Tak napísal, podľa mňa oni sú tak ešte je to takí v v pohode. pohode. Hej, lebo to je na tvojej úrovni. Áno. Lebo oni dospievajú tých pár. Ale vieš napríklad, že ty môžeš byť decka v nejakých tých situáciách,
Napríklad pozri sa, máš za chvíľu 19 rokov a niektorí v mojom veku, 19-roční chalani už bývajú sami. No, Tak možno oni to berú ako vyspelosť. Že možno ty si teraz pre nich nejako decka a oni môžu si mysleť, že už sú vyspelí. oni si vždy myslia, ale. Ale ako to je, Oni si vieš? vždy myslia. Oni si vždy myslia, že oni sú tí vyspelí lepší. No to je A to je práve tá nevyspelosť. No to je tá pravda. Lebo mal by si o sebe vedieť, že ešte nie si vyspelý. Lebo keď si to myslíš, tak ešte Ale nie. tak keď mu to povieš žena, tak sú ublížení, lebo si im znižila ego. Kámo, neznášam mužské ego. Ja prirovnávam mužské ego k kohutom. Máš Ale proste, máš sliepočky a máš kohuta, nie? On vždycky má problém proste. Ja idem okolo a on sa vždycky rozbehne takto krídlák, svet a ide po tebe. Úplne nasratý. Nič si mu nespravila, Úplne iba si sa nasratý. kúkla na jeho čajočky a už po teba ide. Ale zase akože, A podľa mňa počkaj, mužské ego... a oni si vždy myslia, oni sú takíto maličkí kohuti, nie? No, A oni si myslia, že dajú teba dole. Môžu No, kopnúť, oni sa po tebe rozbohnú, lebo že bože, ja ju tak dám dole. To je taká slabá piča. Ale ja sa A proste bojím. on sa rozbehne, no. Keby sa po Lebo mne rozbehne to je to nejaký ego. kohút. To je to ego, kámo, to je to po mne ego. rozbehne. Ty sa bojíš, že nemôžeš sa báť ega. Ale ja som Robert chcela povedať, Buria. že podľa mňa mužské ego majú väčšinou tí športovci vyššie, lebo im niekto dáva do hlavy proste to, že sú dobrí. Vyrastal si, že tvoj tréner je proste úplne na teba, že kamo, ty si najlepší z týmu, tak podľa mňa jemu to... Super šielka, si že vystihuje. Proste, keď ti tréner dáva do hlavy celý čas, keď si v týme najlepší, Áno. tak podľa mňa tebe sa aj vo vzťahu dvihne to ego a podľa mňa potrebuješ mať na tú ženu... Moc takú? Áno, nie? to som Hej, chcela povedať. hej. Áno, áno. OK. Ono je to aj tým trénerom, ono je to aj tým, že si navzájom zvyšujú. A keď to si ego. na piču v týme a máš veľké ego, tak potom kde je chyba? Vieš, kde to všetko spadáva? K detstvu. Vždycky je to detstvo. Príde Ale tak mamina, tak bude celý mať... život si tvoja mama bude Mamina zastávať si chyba. vyberie muža, spravia hento, spravia dieťa. Od malička. Môžeš byť čímkoľvek, chceš, mamička ťa miluje, ty si ten najkrajší, najlepší chlapec. Tak tomu to každý deň hovorí. Už Ale sa tak mu to to robia aj zajeva pri v hlave. ženách, veď aj ženy sú namyslené. Vyzeráš v tom tučne. Ale tak nie to mama povie. No však? A to im hovorí od malička. A potom ženy sú také útle, bože, ako v tom vyzerám. A vám vyčítajú proste to, že kamo máš špek, No. alebo máš veľké stehná, alebo neviem čo. No. A Oni môžu s tým bubkom sa búchať všetkých, ale im je secky to majú do piči po obradu. Nemôžem na... Obradu. Nie, lebo oni hovoria, že ženy majú nosiť podprsenky. Pozriš sa na ženu a na muža, ten muž má väčšie Ja cecky. nenosím podprsenky. Nie, Cez nie. leto. Ja idem free. Ja cez leto nenosím podprsenky, mne to je jedno. Nemám bradavky aj v Afrike potiahnuť. Toto neznášam, ja poznám... Veľa bab teraz má malé cecky. Ale to je úplne super. To je úplná áno, je to, výhoda. hej, je to lepšie, ale vieš, baba chce mať poriadne cecky. No však hej, ale podľa mňa to je úplná výhoda. Len oni to nevedia. Akože dobre, veľa topov napríklad sa nehodí k malým prsiam, ale podľa mňa sú aj také baby, že ktoré... To vedia fakt, že- pulnúť. Presne, Hej. no. Keď si pekná, tak ti to ide. Nezakryje, on si nemusí zakrývať. No a pri toto vyzerá takisto reálne. Až za to, že oni majú škarečie cecky. Špicaté, Doritosky. Také počuť, také peperónky. Saláma. No, dobre. Saláma s čipsami. Dobre. No a ono to vždy ide k detstvu. Že oni im to proste takto pchajú do hlavy, že akí sú výborní. Však ale A aj veľa ego sa ženám to, zvyšuje. veľa žien, Áno, žien však to pchajú. ja do hlavy. nehovorím, že to len na mužov. Sú aj pičky na svete. Sú aj zlé ženy. Ja som sa ešte vlastne chcela vrátiť k tomuto, že jak sme vyprávali o tom veku, že podľa mňa, napríklad ja som si to dala, akože to je môj názor, že iná farba pleti, ale že nemusí, že proste, viete čo myslím, ale podľa mňa strašne veľa ľudí aj v dnešnej dobe rieši to, že ako vyzeráš, akože farbovo pleti, alebo strašne veľa ľudí, akože ja som sa s tým stretla, s tými tetovaniami, to tam mám tiež napísané, že proste, keď si dáš tetovanie, tak teraz som sa stretla s takým názorom, že na čo som zdala tetovania, že či chcem byť iná ako ostatní. Áno. Že či potrebujem vynikať niečom inom, ale to není, že potrebujem vynikať niečom inom, len proste a keby si chcem tie spomienky zanechať asi, že na sebe. Že nechcem to zanechať, že v hlave, že kde môžem proste v starobe zabudnúť a že som si proste dala také tie veci, ktoré, no, že kamo, že proste také veci, čo ma vystihovali v tomto období, ktorom som sa cítila najlepšie vekovo
tak si ich chcem proste zanechať tak hĺbkovo. Mhm. A vieš, napríklad veľa mužov nemá tetovania proste, že s významami. Ale proste podľa mňa na chlapovi tetovania sú príťaživejšie, jak na žene. Že podľa mňa žena má byť taká čistejšia, akože proste, ja tu nemám, ja mám taký názor hodnotiť, že mám proste tetovania, ale chápeš, tu nemám na tejto. Žena má byť čistejšia. Ale proste, akože vieš, ak to myslím, že proste na tom mužovi to viacej priťažuje, že keď ideš na kúpalisko a vidíš muža s potetovaným celým chrbátom, tak si povieš, že to vyzerá dobre, ale keď vidíš ženu, tak si povieš, že to je trošku moc. Ono to záleží. Lebo... Každému sa to nehodí. Hej, ono sa to hodí iba určitým ľuďom, že kebyže vidíš proste nejakú typečku, čo vyzerá ako tá víla, vieš, také tie víly. No. Tomu sa to nehodí. Lebo sa aj tak inak obliekajú. Akože áno, sú výnimky a sú aj miesta, kde Ale sa to viac každému sa aj hodí. hodí iný štýl tetovania. Áno, a aj miesta, že napríklad na ruke alebo inde vyzerá lepšie na mužoch. A žena sa Áno. viac hodí tu nad zadkom, vieš. No hej. Že ide aj o miesta, aj o tetovanie, aj o to, ako ten človek vyzerá, vystupuje. Takže ono to nie je také, že Možno možno sa niekto to má viac také hodí. rockerské kerky a je úplne v realite úplne milúčky. Hej, ale to väčšinou býva. Ja viem, no. Že tí, čo majú tetovanie, sú ešte lepšie, Ale než tí, čo tak nemajú. v minulosti sa spojovalo tetovania Hej. s basistami. S čím? Basistami. Fakt normálne, že keď si mal tetovanie, tak si bol v base. Nebolo to tak? Áno, väzenie basy. Ježe, akože ten typek, čo ho nachytáme, že aký To tie... Ja som sa... myslíš, Väzni, veď. no, Ale jak sa to povie? väzencami. Prisoners. Tí, čo boli vo väzení proste. No tak to... Väzňami. Väzňami, áno. No áno, to som chcela povedať. Basistami. Bože. Nie, to je dobré. Ale tak ale... Budeme to teraz používať. Basistami. Ale bože, no ja to nevedela napadnúť, jak sa to povie. Ma napadlo, že basa. Áno, V však minulosti basa. akože ono to dáva zmysel, ale nehovorí sa to tak. Piercing v nose. Nemusí Ježiš. byť. Akože dobre, teraz som to dala, ale ja vždy, keď som bola mladšia, tak takých amerických spevákov, tak podľa mňa strašne veľa to mali taký... Keď som začala pozerať Netflix, tak tí herci boli takí, že v seriáloch boli, že neviem, úplne... Však v seriáloch nemôžu mať niektorí tetovania tak, mali zakryté. A keď som ich potom napríklad, že videla na ich Instagrame, tak niektorí, že úplne potetované ruky, piercingy v nose a tak. A že normálne na tých chlapoch, ja viem, že podľa mňa to je strašne teplé. To v nose? Hej, akože jak mám ja nostril. Je tuto, na boku. Akože, neviem, podľa mňa ono to je strašne teplé, ale na ľuďoch inej farbe pleti sa to strašne hodí. Že normálne, že sa pozriem, že kamo, že normálne, že máš vkus do ryti, vieš, že úplne... Ono zase ide od človeka. No, ale zase áno. Lebo nie každému sa Ale tiež nie, hodí ale nose nie, mať. zase Napríklad napríklad mne by ja sa som sa- nehodilo. Nie, Ja by som vyzerala ako hodilo. píča. Nie. Bože, nemôžeš to tak brať. Ja mám hrozný nos z boku, proste z profilu, ale ak som si to proste dala, tak som si tak Tak povedala, nehovoríme že tak kamarátke. vyzerám tak. tak, Don't talk tak about som my sa friend tak like that. narodila. No a čo, tak som sa tak narodila, dala Ale- som si ho ozdobiť a cítim sa dobre. Dá si na ňo trbietky. Ale taký, aby vás jeblo. taký černošský Bože, ja na veľký to mám nos. viac jak ty. Aký máš názor na veľké nosy? Ako záleží, keď je to veľké, že takto Z do profilu? dĺžky, alebo ako veľké? Takto zpredu, z boku? Takto. Akože podľa mňa veľké nosy, mne sa strašne ľúbia, keď ich máš tú kosť, túto. Takú, Ono, hej, takú- ono to... Môže to, byť Neviem to pekné, opísať. môže to byť pekné, ale videla som už takých ľudí, na ktorých to nevyzerá dobre. Nebudem hovoriť. Keď mená. majú veľké nosné dierky. To asi nie. To sa mi nepáči. Na čiernych je to dobré, na Áno, bielých no nie. však to. Na bielých, ale bielia nemajú také veľké nosy. Mm-mm. To Oni väčšinou skôr majú z toho čierni. profilu majú Hej. väčšie nosy. Bieli majú kosť veľkú Áno. a takto im to ide dopredu. Áno. A čierni majú úplne takto ako Áno, dieťa. a máš do... A takto do šírky, lebo Michael oni Jackson. filtrujú. Michael Jackson. Peter Pan. Áno, áno. Ale veľké nosy, mne to je jedno. Keď sa mi človek páči, mne je jedno. Ale podľa Vieš? ja neviem, Že ja... keď to spolu hrá, tak mne je jedno, že či má zlý nos. No asi, hej. To Že keď to je oči s posledná nosom, vec, ktorú no. riešim, asi, že nos. Že ja sa nekúkam človekovi na črty, ale že ako vyzerá dokopy. Mne sa strašne páči na mužoch oči a zuby. Ja neznášam škaredé zuby. Ako fakt, ja veľa ľudí za to nemôže. Hej. Ako dá sa vždycky s tým niečo robiť, ale veľa ľudí za to nemôže. Ale proste fakt, že keď sa nestaráš o seba, že to je vidno. Mm. Ja akože
Ja neviem proste porovnať to, že by som mala zlú hygienu. Že Keď neviem majú si kázov veľa, alebo proste také. Ale napríklad možno sa ti to robí aj s kazou, ja Hej, neviem, keď proste máš fakt, že sa gény. staráš dobre. Hej, keď máš Ale dosť tak zuby, vždycky sa dá proste s tým niečo urobiť, ale celkovo aj proste štýl starania sa o seba, že ja si neviem predstaviť, že by som proste, neviem, išla von s neumytými zubami alebo neosprchovaná 2 dní. Že proste pre mňa, normálne, že aj keď sa ideš, vieš, že ja to neviem proste, to sa nedá, ja neviem, ja nechápem takých ľudí, ale proste fakt, že dobre, niekedy sa ti nemusí každý večer chcieť ísť osprchovať, hej, že keď si doma, Keď si chorá je to tomu iné. ver, no. Keď si chorá a nikde nejdeš, Áno, tak to je iné. ja spím celý. Ja No nič veď nerobím, vieš, že to keď je jedno, spíš, ale tak... keď sa prepotí ti pížamo, tak ja som Hej, musím to- aspoň hej, vlažnou hej. vodou, ale keď si proste, keď máš teplotu, tak sa to nedá vždycky. Ale normálne, že neviem tak, že by som normálne išla niekedy, že von, že neosprchovaná, keď mám napríklad celý deň pred sebou. Ja sa sprchujem večer, ale... No áno, však veď večer, vieš, že ráno proste, veď večer sa osprchuješ, ráno vstaneš, ideš do školy napríklad. A neviem si predstaviť, že proste jeden ten večer som sa neosprchovala, idem na ďalší deň proste na celý deň do školy. Že neviem si predstaviť aj proste zlú hygienu. Ja nemám rada, keď si za ušami nemývajú ľudia. Ježiš, to strašne veľa ľudí na to zabúda. Ale to ľudia nerobia, Ale zase- lebo to ťa nenapadne. Ale nie, tak mňa to napadne, ja si vypnem vlasy. Keď si ale vlasy umývaš, tak No ťa však to napadne, áno, ale hej. však aj keď mám vypnuté vlasy, idem do sprchy, Tak to sa nechcem ti sa- zamastí strašne rýchlo. No však áno, ale tak aj tak s to umývam, aj keď sa odmalovávam, ja sa odmalovávam olejom, tak ja zdám čelenku, mne nevadí, že mám túto trochu masné vpredu, dám si suchý šampón a idem a umýjem si ich na ďalší deň. Ale nie, lebo proste niektorí ľudia sa nevedia akože umývať. Aj riť si treba umývať. Aj nohy. Za to, že si v sprche a proste to z teba spadne, tak neznamená, že máš Nohy čisté nohy. proste. Hej. Nohy si fakt musíš vydržať Fakt, dole ako zo medzi spodu. prstami normálne Ja to poriadne robím. musíš ísť, lebo Ja to neznášam. akože áno, ľuďom smrdia nohy, ja som ten človek, čo mi strašne pachnú nohy. Myslím, lebo potia kokot. No. Ja keď proste cvičím, ja mám Lofitku. úplne, ja si Siri. musím meniť ponožky Sírček. 3-krát denne, ale aspoň si ich Toto mením. zase ja nie, akože mne smrdeli v puberte, akože nie, že by som ešte nebola v Nie, puberte, že by ale- som mala už pár Ale- rokov, ne? akože fakt, že som bola napríklad taká, že ja neznášam nosiť šlapky. Ja, keď aj mám že šlapky, tak musím mať že ponožky. Ako ťažko. No, To je nie. Ale tak akože však nie, to je, no, ja to chápem. Ale proste, akože cez leto, že fakt, že A to sa mi... nepotia sa ti. Vieš čo, práve, že ani nie. Že keď ich máš v tých šlapkách cez leto, akože sú také trošku viac smotené, aké by v zime, No. ale práve, že vôbec. Ja som si na to tak zvykla. A nie sú špinavé potom? Čo? Tie ponožky. Nie, že čierne nosím. Ja som Ale- biela. Pitbull. A ešte ak tá noha Tak vyšla to hore, že... screenshotni a nemusíš to nemusí to byť zapnuté. No akože fakt, že keď si zvykneš podľa mňa na tie šlapky nosiť s tými ponožkami, tak si tak zvykne aj tá noha. Akože v kuse sú uzavretom onom priestore v To tých nie je dobré ponožkách. pre nohy. Ja viem, ale ja to neznášam. Na dovolenke si pomilia môj neck s oným, A s keď- kameňom. A keď si na pláži, na piesku, tak to nemôžeš. Však veď nosím kroxy, zavretý Jaj, dobre, že chodíš kroxy do bičia, jak ponožkách český po piesku. turista. Ešte Ponožkách po Ešte také piesku. až pohoraté šlapky, čo máš tak zavreté. A ešte kroxy očia, na to nie je ani že ono, Ale to že sú najlepšie Crocs. kroxy, to sú najlepšie kroxy. No však áno, za 5 €. No a ešte máme pekné farby, máš No na a výber. nenos to. No, a čo? Mušlička, no. No síce smrdia, ale... No a čo? Však Sa každá opere. guma smrdí. Áno. Nie, to bola krásna veta. Ale mne to je jedno. To by si mala dať byť toto, že Je- každá guma smrdí. Mne to je... Mne sa páči, ak my si dáme, že piercing nosa skončíme pri nohách proste. No ale no a čo veď o to je podcast proste? Koho baví Áno. baviť sa o 30 minút o tom, ak ti smrdia nohy? Čo tam mám Hneď do ďalšie? vlasy. Počkaj. Blond už nie, nechcem byť Ken a Barbie. To som zdala ďalšie. Áno. Akože nie, mne to nevadí. Blondiatí chalani, jo, úplne mi to je jedno, neriešim farbu vlasov, ale podľa mňa viacej akože k vlečovlasým dievčatám sa hodia tmavší typ. Proste, akože vyzerá to tak podľa mňa lepšie, že keď ide vedľa seba niekto, tak... Ale zase aj Tak strašne sú veľa... rodenci. Díky. Ale ale strašne veľa párov je, že hnedovlasí a nedovlasí, že pritom mi to až tak neškrie, ale že fakt, že keď je blondiak a blondina, tak akože som taká, že... Dobre, bože, ale teraz to vyprávam, keby som to neurobila, ale
Ale učíme sa z chýb. Ale to nebola chyba. Bože, proste nie. Proste to bolo normálne pre mňa, ale fakt, že je to také, že ono je to učené. Celý život máš do hlavy určené, že Barbie a Ken boli obidva blondiaci. Ale že fakt, že keď sa nad tým zamyslíš, tak pri tých... Že proste celý život to máš určené do hlavy, že boli blondiaci, ale podľa mňa, že keď fakt, že k tým blečovlasým dievčatám sa hodí ten tmavší typ toho chlapa. Adela boha! Nie. Čík? Nie je to jedno, aké má vlasy. Ale však aj nielen, ale že Nie celkovo jedno, proste, hodí. alebo že aký máš typ, ja nemám typ proste. Keď je niekto pekný, tak áno, je pekný. hej, že proste, ale nie. Ja som si tak uvedomila už akože starším vekom, že nejde o tú krásu. Koľko máš rokov? 200. Nie, ale Ty bože, starší nie. vekom, aký by Ale keď sa k tebe chová 40. Milo, Áno. taký úplný fuckboy, Takto. že sa normálne, že otočí, že aký pekný, tak určite ten zrovna sa k tebe nebude úplne chovať úplne, že Áno, najlepšie. takto, ja to mám takto, že krása ťa priláka k tomu človeku, ale tak ako sa k tebe správa, ťa donúti zostať. Ale to aj strašne veľa vidíš podľa mňa, že keď už sa zoznamuješ že s rodičmi, že aj keď vidíš, že akí sú rodičia k nemu, že tak vidíš, že ak sa ten chlap k tebe bude správať v budúcnosti. Že to si vieš už tak podľa mňa... predstav si, že sa niekto zoznámi s mojou mamou a vidí, že máme úplne že brutálny vzťah, tak asi To je pekné. vieš, že aj ja budem potom, že taká do budúcnosti k tým deťom. Hej, a že nebudete spolu, lebo je rozvedená tiež. Že keď proste vieš, že má typek, že dobrý vzťah s rodinou a sú napríklad, že rodičia spolu, tak on nikdy ťa nepochopí tak, ako by ťa proste pochopil človek, ktorý má rozvedených rodičov. Vieš, že pre teba je napríklad môj úplný, že prvú vec, čo potrebujem v živote je pre mňa rodina, že aj do budúcnosti by som proste chcela mať rodinu. A napríklad možno taký ten človek, ktorý proste má, že celý život pred očami šťastnú rodinu, tak si nevie predstaviť, aké to je, keď niekto od teba odíde a musíš dať sa odvolí. Vieš, že toto ťa podľa mňa veľa chlapov nepochopí v tomto, keď nemali akože rozvedených rodičov. Ježišmária, neznášam to. Fakt bez piče, ja to neznášam. Že, a čo Kamo, počúvaš, alebo niekomu, čo je taká kontroverzná, akože, nie pesnička, ale, alebo proste, také tie tvrdé hudby. A oni, že, bože, a ty také počúvaš? Že, ale a čo dobre, si ale emačka, girl? Ale dobre, tak napríklad, Ježiš, to je jedno. Ale zase, keby mám ísť normálne, že s chlapom na koncert, kde je tvrdá hudba, že mňa by rozjebalo hlavu. A však hej, ono je to také, že nie je to taký big deal. No hej, to je taká podľa mňa posledná vec, ktorú no riešiš. alebo že ja milujem hudbu, ale nie je to také, že súdia by sa človeka podľa toho. No hej, to mi nevadí. Lebo ja mám ale tiež zase, taký typ hudby, ktorý nie každý počúva a poznám strašne veľa mojich kamarátok počúvať slovenský rap. A ja proste, alebo aj tie rómske pesničky. Ja si moc na takých pesničkách taký neulietam asi. No, ja si uletím. Proste ja nepočúvam také pesničky, ale neznamená, že sa s nimi nebudem baviť. Ale nie, ale tak zase... Ale zase napríklad, že podľa mňa aj takí tí rock'n'roll ľudia, ich tá hudba tak ovplyvní, že im sa tak začnú podľa mňa aj obliekať. Áno, vieš, že to akože podľa mňa, hudba... za takým človekom by som sa napríklad neotočila. Že čo má taký ten emo rock štýl, mne sa to moc nehodí sa mi to proste k sebe. Fakt, no, že proste typ človeka, zase typ ľudí, typ človeka, všetko proste záleží. Ale k sebe by som si to nevedela predstaviť. Akože nevadilo by mi to, keby to počúva. Neviem si predstaviť, že by som bola s niekým, to sa tak oblíka, že by sa mi to tak nehodilo štýlovo ku mne. Nie, čo to je úplne normálne mať typ. Nejako. Štýl. Nie štýl, ale akože typ človeka, že ktorý sa ti Áno, páči. no. Lebo ja som v pohode s každým štýlom. Hej, že jedno, nech si každý nosí čo. Nie noči je teplý. Ale ako nemôžeme tebe byť to všetci zmení rovnakí. život, vieš? Pokiaľ ty s tým človekom, že není to buď tvoja rodina, kamarát, alebo proste s tým, ktorý bude chodiť. Tak na čo riešiš? Na čo ti to, ako ti to ovplyvní život? Nejedno, že niekto sa identifikuje za škrečka. Ale tak dobre, ja sa napríklad na tým zasmiem a poviem si, že možno mu drbe, ale... ale proste nerieši ale neviem, aký je on Neovplyvní vnútri. ťa to. Neviem sa cítiť do jeho kože, zasmiem sa nad tým, nechám si to pre seba, alebo to poviem tu. No, ja sa identifikujem za skladaciu stoličku z Ikei, super. Však dobre. Som rada pre teba, že vieš dosť. Pohodička. Ale nemusíme byť kamaráti, vieš? Ja som za taký názor, že len muž a žena. Môžeš si myslieť, že si stolička, akože... ale biologicky si žena. Áno, no pohlavia áno, ale napríklad mne nevadí, že chalan s chalanom.
Nie, to mi je jedno, ale ja hovorím, že za čo sa identifikuješ. Takéto veci, to Je to nemám rada. non-binary? No, Že prečo by som ťa mala oslovať v tretej Ono. osobe? Že si to iba jeden nemám človek. rada, to nemám rada. Toto mi trošku vadí, tak, alebo také tie Akože fúry. ja to neriešim. Čo myslím? Ježišmarja, Také tie fúra. dievčatá, čo, no aj chlapci, čo nosia také tie masky, dinosaurie. Nie, mne to je cringe. To je Bože, cringe, dobre, keď chodíš po 4 nohách a skáčeš Ale proste čo, okolo mňa, to je ale cringe. reálne predstav si, že toto tvoja dcera by bola takáto. Ja neviem, ako by som reagovala v takýchto situácii. Ja podľa mňa by som bola podporujúci rodič, ale neviem si predstaviť, ako by som zareagovala v takýchto tých veciach. Že proste Ja by som čakala, ona by podľa mňa z toho vyrástla. Väčšina ľudí z Ale toho dobre, vyrástla. ale to je také sklamanie podľa mňa pre toho rodiča, že dáva strašne veľa do tej výchovy, aby si vychoval z človeka akoby tvoju malú verziu seba v tvojom dieťati a že zrazu vidíš toto. Vieš, že to sú také... Ale práve, že ja si myslím, že je to u takých detí, ktorí majú málo pozornosti. Vieš, a že si veľa Ale to je sú v pravda svojej zase, hlave. no. Že sú veľa v svojej Ale tak hlave možno na aj tí rodičia internete môžu a robiť takéto preto veci. veľa, aby sa deti s nimi komunikovali a oni nechcú. Hej, ale to preto, lebo sa boja. Boja sa im niečo povedať, lebo v minulosti ten rodič buď ich nevypočul, alebo ich za to potrestal. Zajtil som to No. povedať. No, alebo zajtil. Hot take, ja by som na tento svet nechcela mať, akože svoje dieťa. Že ja tejto asi dobe? nebudem chcieť mať deti. Pokiaľ Ale sa nie, svet že ale tak, nezlepší. ale tak ty vieš dobre vychovať dieťa, veď to je v pohode. Áno, nie, to nejde o to, že ja by som bola zlá mama, alebo že proste moje dieťa by bolo zlé. Nie. Ide o to, že na aký svet ho bereš. Tento svet je strašne dole vodou. Všetko, čo sa teraz deje, ja by som... To spravíš tomu dieťaťu zle. Že ho sa zoberieš ono a potom ti to bude vyčítať. Prečo si ma dala na tento svet? Ja som to ani nechcela. Ale podľa mňa ja si niekedy hovorím, že som sa narodila do zlej doby. Áno. A proste... A niekedy je to horšie, ako to dieťa proste sem doniesť. Nie, proste nie. Nechce. Pokiaľ doba nebude lepšia, dieťa nebude chcieť. Teraz určite v tejto dobe je to najhoršie. A možno, že kebyže už chcem mať niečo, proste o čo sa chcem starať, vieš, také maličké niečo. To znelo zle. Mne sa ľúbi, že sme sa dali proste úplne, že muži a dostali sme sa do Témy detí. konverzácie, že či chceme mať deti alebo nie. Nie, lebo Ale to je dobrá téma proste. kebyže už chcem mať, tak aby som adoptovala. Lebo to dieťa už je na tom svete a chceš mu Ale pomôcť. strašne veľa rómskych detí je na adoptovanie. Ja by som chcela, no Ale ja by som asi chcela prečo? takého malého gypsy. Asi a čo? prečo? Ja by som chcela černocha. Ja by som chcela malého gypsy. Ja toto hovorím viacerým ľuďom, že keď budem staršia a budem chcieť mať dieťa, tak adoptujem malého černoška, bude sa volať Eminem. Čo sa úplne hodí. Áno. Bez srandy, úplne bez srandy. Akože Ja si neviem, adoptujem či by Michaela. sa to dalo dať akože na občiansky, že Eminem. Ale v dnešnej dobe už plne je všetko No, možné. počuj, keď môže byť stolička, prečo nemôže byť Eminem? Tomu ver, proste Alebo- černoško Eminem, prečo nie? Vieš, ako ľudia musia si spraviť papier na to, aby mohli jazdiť auto? Ak to Vodiča. vysvetlila. Ja si myslím, že ľudia by mali si spraviť nejaké psychotesty, papiere, aby mohli mať deti. Nie každý by mal mať deti. Ježiš, takí, čo bijú deti, pre Boha. Na To čo je si trauma. robíš dieťa, aby si mu potom vyčítal, že sa o ňo musíš starať a proste nestarať sa o ňo. Tak ale napríklad možno veľa ľudí si myslí, že to zvládne, tú výchovu. Však práve preto to je psychotesty a papier. Ja, no, tak to je pravda. Lebo nie každý je robený na to, aby mal mať deti. A čo keď mne vyjde, že nie som a chcem? Adoptuješ Eminema. Ale však to by ti aj nedali. Keď neurobíš tie psychotesty, to ti aj nedajú adoptované decko. Je však ale psychotesty si môžeš spraviť. Každý Dobre, by si ich mal ale spraviť. predstav si, že by ti to normálne nedali, keby neurobíš psychotesty. No by však- ti nedali ani však to je adoptovanie. dobré. Aj nemôžeš porodiť. Však to je dobre. No porodiť. Práve preto, to je jedno, či adoptuješ. Proste mal by si spraviť testy, či sa vieš o to dieťa postarať. Máš mu kde Čo dať, keď tam bude? máš mu dať kde spať, máš mu dať čo žrať. Ale to sú sociálne veci. No však. To by A- mali podľa mňa chodiť Ale pozerať. ľudia si robia deti, keď nevedia sa o ne postarať. To je určitá skupina A nie sú ľudí. ani psychicky na to To je dobré. určitá skupina ľudí, No. ale to tu nebudem menovať. Ale Podľa to mňa nie sú áno. sebecké, keď majú postihnuté deti a vedia, že budú postihnuté, sa narodia tiež. To by som zakázala. Akože že podľa... si postihnutý rodič a vieš, že sa ti narodí detsko s postihnutím a urobíš sa aj tak. No ináč, ale... to rozoberte. Ale tomu ver, lebo proste To je strašne kurva veľa... sebecké. No ale je, lebo kamo, proste, keď ty zomrieš ako rodič, čo spraví
to dieťa, ktoré je na teba celý život naviazané. Celý život proste ti pomáha so všetkým. Celý život proste pomáhaš s ním chodiť na vozíku, chodíš s ním na operácie. Keď zomreš, ako na starobu, alebo ja neviem, aj z toho, že sa proste zblázniš, lebo však to je proste náročné pre toho rodiča, tak však ja viem, že proste mu chcú dať život, možno keby ho dá akože potratiť, to dieťa postihnuté, a už by sa aj nemuselo nikdy podariť mať dieťa, tak možno fakt chce dať aj tomu postihnutému dieťaťu šancu žiť. Keď napríklad je to taká, že nevie chodiť, nevie behať, nevie nič. Proste, že len o posteli. Tak ja si myslím, že to akože nie je to život. Vieš? Že kebyže ja mám vedieť, že sa tak narodím, tak sa ma potratili. Lebo podľa mňa tí ľudia, keď majú proste aj niečo s tou hlavou... Podľa mňa to chcú dať tomu decku život. Proste áno, ale tak. Je to nie tvoje život. dieťa, je to proste spojenie s človekom, ktorého miluješ. Áno, a narodí sa ti ale... posledné dieťa, niekedy za to tí ľudia alebo ríšaví, keď sa ti narodí. To je snáď asi to najhoršie postihnutie, čo je. Don't judge. Ale no, to Don't všetko judge. poviem. Nie, judge'ujem Ale- ríšavých ľudí. Jediného ríšavca, ktorého mám rada, je Ed Sheeran, lebo dobre spieva. A môj pes. Vyčerpávajúce pre toho rodiča sa starať o také dieťa. Ono je, lebo to ti zoberie celý život tvoj. No však a hovorím Nemáš- to, že proste keď zomrieš, na koho bude to dieťa naviazané? Však to dieťa sa nepostaví z postele bez teba. Že podľa toho, aký druh tej disability, proste ako je postihnutý. Keď... Downov syndrom, to je podľa mňa pohode. Nie, to je v pohode. To sú takí Tí zlatí ľudia ľudia, práve, oni sú že- strašne, si vážia podľa mňa Hej. veci, ja strašne milujem takých ľudí. Podľa mňa tí ľudia s Downovým syndromom si ešte viac užívajú život ako normálne. Áno. Lebo oni nevedia, čo sa deje. No veď to, presne. Oni majú proste v piči. A oni sa nedožívajú tak dlho. Ale nedožívajú sa až tak To dlho. ja neviem ako dlho sa dožívajú. Že to všetko záleží proste na tom, ak sú tí ľudia nastavení a všetko. Nie, učíme sa životom. A ja si myslím, že ešte veľa toho prežijeme. Tomu ver. Ešte veľa zážitkov. Ešte veľa vecí tu budeme preberať. Áno. Dúfam, proste potrebujeme zažiť. Takže moc. Toto leto musí byť Toto crazy, leto aby s sme mali... tebou sa rozjebem, jak sa patrí, nemoča... A ideš. Prvá epizóda. Uvidíme sa neskôr. Bye, ďakujeme. Bye.